Je tu ďalší diel série Anglicky s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle a o pití. Meso. Meat. My snakes love meat. Moji hadi majú radi, milujú meso. Do you want meat and cheese? Chceš? Do you want meso? Meat a sier and cheese. Raňajky. Breakfast. West. West. Západ. Raňajky. Breakfast. Do you eat soup? Ješ polievku? Do you drink black tea? Piješ čierny čaj? To drink water with ice. Rád pijem vodu s ľadom. I like to drink water with ice. Rada pijem vodu s ľadom. Is this a fish or a snake? Je toto ryba alebo had? Ryba. Fish. This fish is not very good. Táto ryba nie je veľmi dobrá. He always wants Italian pizza. Vždy chce taliansku pizzu. I always eat a lot. Vždy jem veľa. I always eat a lot. I always drink water for breakfast. Ja vždycky pijem vodu ku raňajkám. Ku raňajkám pijem. Vždycky pijem, dám, že vždy pijem vodu. Jete rybu? Do you eat fish? Ja vždy hodne veľa jem. I always eat a lot. Perfektne, po dlhšom čase.